No aspoň na chvíľu vám neco plknem. Mňa stríce znajú, chňápeme si každý deň v hospode, pravda, lebo co? Lebo obdeň, lebo jak dneska aj do 2 hodín. Tak som si vám spomnel, víte, deco sa takého prihodí, jak v dedine, ne? A niekdy sa aj máte úmysl domluviť a nedomluvíme sa, ja nevím, čím je to. Každý myslíme ináč. Si tak spomnel, když si vedli tetka Marína, nebudu ich menovať, z horního konca krávu na tou dedinu, ešte k Bíkovi. Bohej pamäti, včil už je to motorizované, pravda? Jo, dávno. Ta kráva cúpkala chutno na dom a pú dedine ich stretli strýc Francek. Povedal, vítaj Marino, no už som ťa dávno nevidel, devčico. Tak jak sa ti desi vede? Tetka mysleli furt jenom na tú krávu, povedal, no vede sa dobre, no velice sa ťažko dojí pod krávu. No, deco sa takého stane. Alebo som si tak spomnel, byli sme kdysi v Brne na výstavišti a jeden strýček tam byli, taký zohnutý pod stolem, nadávali, reku, co je im. Ja som, že im došlo špatne, myslím. Až potom som si všímel, už krkali sírky furt. No, reku, co dělajú, co hledajú tam? Už aj ten vrchní si toho všímel, lebo už měli půl škatulky vyškrkanej. Došel tam, prosím vás, stričko, něco hledáte? Aj, já bych vám pomohl. Co hledáte? Počkajte, škrk za sírku. No co hledáte, já vám pomůžu. Ale dnesně tu spadla jedna sírka, škoda každej sírky. Že sa to stane, niekdy něco děláme, ani si to neuvědomíme, že to děláme špatně, nebo něco tak. A teď sa stane aj muzikantom. No už to je taká cházka veselá, vzpomínám si, když si išli Juraj s Pavlem dom od muziky. Starí mládenci povedali, Jura, poď, stav sa ke mne ešte, Pavle. No však môžem. Bývam na dolním konci. Mám doma dobré jerteplové omáčky. Od čtvrtka, ale dobrá, neboj sa nič, poď dám. Aj slivovice mám doma, tej 5 chlapovej. Že to jaká je, povedá Pavel. To si nepil? To jeden pije a 4 ho držá. Poď. Tak ho tam cukoval k nemu, víte, tak psísko vyskočil. Jak muzikanti idú, pravda, už až na ráno, tedy už je pes hore. Povedal, co to máš za psa, aby mňa to nedrapilo. Poď dál, neboj sa nic. Nekúše, poď, neboj sa nic, čo ťa popsovi. Tak mu tam chlopil na misku, tej omače. Jes, ja skočím učáknu tej slivovice. Kde si to tam glgotal v komori, Pavel sa rýpal v tej omáčce. Povedal, hej, Juro, moc ty teple prevarené nemáš. Tak potváčal, zasedalo mu. Jesenom nehleď, co ťa po teplách. Za chvíľu kričí, poď už. Co? Ten pes na mňa hledí škaredý jak čert. Aby na mňa neskočil. Nehleď na ňo. Co sa tam mamreš? Furt Pavel kričal. Poď už na mňa ten pes aj vrčí. Za chvíľu doletel Jura povedal, tak ty nic nejíš, Pavličku, pojes ešte ti učáknem trochu tej slivovice, to je ono, neboj sa, nic, to je treťorocká. Tak, co nejíš? Podívaj sa na toho psa, jenom na mňa skočí. Jura hledí po, ja som zapomnel, nady ty to jíš z jeho misky.